Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na fotbalne tradične TV. V dnešnom videu si povieme niečo o trofeji pre najväčší futbalový talent. Poďme na to. už v pondelok 17.12. bude vyhlásený víťaz prestížnej ankety Golden Boy, v ktorej sa každoročne určí najlepší mladý hráč, alebo ak chceš, tak najväčší talent na svete. Je táto trofej skutočne zárukou obrovského talentu? Práve o tom bude dnešné video. Postupne si prejdeme jednotlivých víťazov tejto ankety, je ich dosť, tak o každom len pár vetičiek, v krátkosti, čo sú, kto sú a či naplnili potenciál. Neskôr vyslovím svoj názor na to, kto by mal z nominovanej petice získať túto cenu tento rok, No a v samom závere vysvetlím, prečo je cena Golden Boy pre mňa len obyčajná p***ina a totálny výsmech. Takže Golden Boy, to je cena, ktorú v roku 2003 začal udelovať talianský športový denník Tuto Sport. Postupne sa k tomuto denníku pridali ďalšie významné zahraničné periodika, ktoré sa účastnia na hlasovaní. Z tých známejších spomeniem Bild, The Telegraph, The Times, France Football alebo Marsu. Pre koho je táto cena určená? Toto ocenenie môže získať len hráč, hrajúci v európskej najvyššej súťaži, no a tento hráč musí mať menej ako 21 rokov. Cena sa podobne ako zlatá lopta udeluje za kalendárny rok. Nič ťažké, začneme spomínanými výťazmi. Cenu pre najlepšieho hráča do 21 rokov vyhral ako úplne prvý Rafael van der Fart, vtedy hráč Ajaxu Amsterdam. Van der Vaart patrí k obrovským talentom Ajaxu, ako to býva zvykom, Holandsku ligu rýchlo prerástol, No jeho ďalšie kroky nevedli do top klubu, ale do Hamburgu. Skutočne zvláštny krok. Van der sa do top klubu nakoniec dostal, keď sa v roku 2008 upísal Realu Madrid. No v ňom pobudol len 2 roky a smeroval do Tottenhamu, kde vydržal za len ďalšie 2 roky a nakoniec skončil opäť v Hamburgu. 4. novembra 2018 po zdravotných komplikáciách ukončil kariéru. Určite mal na viac. Ďalším víťazom tohto prestížneho ocenenia bol Wayne Rooney. Ten vbehol do Premier League v mladom veku. Duch chcel to parádne. Vane určite naplnil oveľa viac zo svojho potenciálu ako Van der Fart, veď sa stal najlepším strelcom Manchester United a Anglicka. Toľko legend a najviac golov dal práve on. Skvelé, no treba uznať, že Rooney mal rozhodne naviac a hlavne jeho posledných, možno aj 5 rokov v klube, bolo žalostný. Ďalší víťaz, Lionel Messi. Čo si budeme hovoriť, ako tvrdím vo všetkých svojich videách, spolu s Ronaldom, dva aj najlepší hráči v futbalovej histórie. To čo predvádzajú na ihrisku je úplné bláznostvo a čísla Messiho neklamú. Pele nech si hovorí čo chce, Messi s Ronaldom sú najlepší hráči v histórii. Rozhodne môžem povedať, že ide o najlepšieho hráča, ktorý kedy túto cenu vyhral. O naplnení potenciálu tu nebudeme ani hovoriť. Ďalším výťazom ankety bol Cesc Fabregas. Cenu vyhral ako 19-ročný, no ale v Premier League debutoval už ako 16 ročný a v čase zisku trofeje sa pomaly blížil k stovke odohraných zápasov v Premier League. So svojou kariérou musí byť Fabregas veľmi spokojný, v Arsenali strávil po individuálnej stránke parádne roky, v Barce si to užil, no a potom sa vrátil do Chelsea, kde to už aktuálne nevyzerá až tak dobre, no Fabregas má aj svoj vek a stále by v nejakom lepšom týme hrával prvé husle. Skvelý hráči, v roku 2007 získal Golden Boya ďalší Argentínčan, Sergio Aguero ako stále tvrdím, najlepší útočník Premier League v jej novodobej histórii. Konzistentné výkony, každý rok stály počet gólov, robia z Aguera, vtedy hráča atletika, dnes už legendou anglického futbalu, no a hlavne legendou Manchester City. Famózny útočník. No a teraz prichádzajú samé skvosty. Rok 2008. Výťaz Anderson. Okrem premenenej penalty vo finále Ligi majstrov a pár zábleskov geniality absolútne nenaplnil to, čo si od neho v United sľubovali a to tam strávil 8 rokov. Výkyvy formy, ale hlavne tie zranenia spôsobili, že má aktuálne iba 30 rokov a hráva v Adana Demirspor. Asi netreba viac dodať. Rok 2009, víťaz Aleksandre Pato. Tak krásne to začalo v Európe s AC-čkom, No golový prach zvlhol, došli zranenia a už v roku 2013 to Pato kopal opäť v Brazílii. Návrat do Európy nevyšiel, a tak si stále ešte len 29-ročný Pato išiel vystrieľať peňažky do Číny, kde mu to konečne ide. Opäť tu o naplnenom potenciále hovoriť nemôžeme. Veľká škoda. Rok 2010 a víťaz extravagantný balotely. Hadzanie šípok, rozlišováky, ohňostroj v kúpeľni, šialené oblečenie a potom dva momenty. Gólova oslava proti United a proti Nemcom. To si budem pamätať z kariéry tohto futbalistu. Schválne som začal tými nefutbalovými vecami, lebo tie prevládajú. Balotelli to proste nezvládol a mal rozhodne našlepnuté na skvelú kariéru. Talent mal ohromný, no nevydalo. Veľká škoda pre taliansky, ale aj svetový futbal. Posledným neúspešným ráčom, ktorý už podľa mňa potenciál nenaplní a takto nám predeluje našu pomyselnú tabuľku, je Mario Gece. Áno, obrovský miláčik väčšiny fanúšikov, pretože je blondiak s detskou tvárou, absolútne nedokázal naplniť to, čo od neho nemecký futbal očakával. Zlatý chlapec nemeckého futbalu má 26 rokov, no obehlo kopec iných, menej talentovaných hráčov. Áno, ten gol na majstrovstvo sveta dal, to bola paráda. Ale bol to len moment, okamih. A o nejakej série výkonov, parádnej sezóny sme sa už dlho nedočkali a tvrdím, že už ani nedočkáme. Rozhodne mal naviac. Čo si myslíte vy? Dokáže GC ešte naplniť svoj potenciál? píšte do komentárov. Týmto by som našu tabuľku rozdielil a u ďalších hráčov budem stále tvrdiť, že šancu rozvinúť svoj potenciál ešte majú, ale stále môžu ešte aj vyhorieť. Rok 2012. Výťaz Golden Boya. Isko. Hrať schopný otočiť sa na 5 halierníku. Aj tak by som ho opísal. Isko patrí k mojim obľúbencom, rovnako ako GC má 26 rokov a určite poviem, že je na tom lepší ako nemecký futbalista. No popravde, v tomto veku som čakal asi od Iska už trošičku viac. Zvlášť, ak sa pozrieme na jeho rovesníkov, takého Eriksena napríklad. O nenaplnenom potenciáli však hovoriť nebudem, no už by to podľa mňa chcelo poriadne naštartovať, i keď viem, konkurencia bola a stále je brutálna, no všetci pomaly stárnu a isko by mohol konečne byť pravým lídrom ofenzívy Reálu. Rok 2013, víťaz bol Pogba. Ak má svoj zápas, je to jeden z najlepších založníkov na svete. A kde nemá, poviete si, čo ten preboha robí v Manchester United a ešte za také prachy. Proste nevyrovnanosť a niekedy zbytočné špekulovanie brzdia tohto francúzského futbalistu, pretože verím, že on by dokázal byť kľudne aj v top 5 najlepších hráčov na svete. No potrebuje zamákať, potrebuje vyrovnanosť, kariéru bude mať určite peknú, tomu verím, ale či rozvinie svoj potenciál na 100% je pre mňa stále otázne. Rok 2013, víťaz ankety, Raheem Sterling. Možno sa po kontroverznom prestupe z Liverpoolu do City trochu hľadal, no postupne sa zlepšoval a v tomto ročníku je nezastaviteľný. A keď bude takto pokračovať, tak tu máme adepta na cenu pre najlepšieho hráča sezóny. Šikovné krídlo má stále len 23 rokov, takže priestor na zlepšenie tu je stále obrovský a pod Pepom Guardiolom by to mohol dotiahnuť veľmi, veľmi ďaleko. 2015. Anthony Martial. Pre mňa podobný prípad ako Pogba. Má naviac rozhodne, niekedy zahrá famózne, niekedy ho na ihrisku nevidíte, a keď ešte uvidíte, ako sa pri tom všetkom tvári, tak vám vrie krv v žilách. Marciel aktuálne prežíva celkom podarené obdobie, čo sa golov týka, stále má len 23, takže priestor na zlepšenie a naplnenie potenciálu tu je. Záblesky geniality Marciel už ukázal, ale rozhodne má v sebe viac. 2016 Renato Sanchez. Také veľké boom bolo okolo neho, potom prišiel prestup do Bayernu a zrazu ticho. A následne hostuje vo Svonci. Zvláštne. Sanchez má stále len 21 a aktuálne hráva stále v Bajerne, no asi budem hovoriť za väčšinu fanúšikov, keď sme vzhľadom na ten veľký boom, čakali asi trošku rýchlejší progres. Času na vyvrátenie mojich miernych pochybností má ešte ale dostatok. No a kto je posledným výťazom tejto ankety? Kylian Mbappé. Totálna raketa. Samozrejme, ani tu nemôžeme povedať, áno, Mbappé naplní svoj potenciál. Má ho obrovský, to dokazuje už teraz, ale nikdy nevieme, čo sa stane? No našliopnuté tu máme, ja si dovolím tvrdiť, na budúceho víťaza zlatej lopty. Mbappé mu sa ešte vrátim, no prejdem k aktuálnej nominácii. Víťaz Golden Boya za rok 2018 v Zíge z Petice. Alexander Arnold, Justin Kluivert, Vinicius, Kutrone alebo Delic. Kto z tejto petice by mal získať toto prestížne ocenenie? Prestížne pre mňa v úvodzovkách. Ak by som sa držal oficiálnych pravidel, tak nikto. Ani jeden z tejto petice. A to netvrdím, ide o skvelých hráčov. A ja verím, že všetci z tejto petice budú veľkými oporami svojich mužstiev. Kutro váli už teraz vácečku, Delikt by raz mohol byť kľudne najlepším stoperom na svete. A Arnold, to je jednička. No vysvetlite mi pre Boha, ako je možné, že najlepší tínedžer v tejto nominácii nie je. Ako môže hráč obsakiť čtvrté miesto v Zlatej Lopte, byť pred Messi, ale nebyť v nominácii na Golden Boya? Áno, rozprávam o Mbappé. A nie, žiadne také, že Mbappé už túto cenu vyhrať nemôže, neplatí. Oficiálne pravidla to dovoľujú. Navyše, Mbappe bol v 20 členej užšej nominácii na toto ocenenie. No ide o akúsi filozofiu. Dohodu, že to proste nikdy nedajú Ráčovi, ktorý to už vyhral. Ale oficiálne pravidla to nezakazujú. Neviem, za mňa je to totálne na hlavu. Najprv ho dať do 20 členej nominácie, ale vyhrať nemôže. Veď to je totálne smiešné. Buď ja tam dám a vyhraj, alebo ťa ja tam nedám vôbec. Jednoduché. Neviem, asi to nikdy nepochopím a také veci ma len rozčulujú. Aký máte na to názor vy? Zahrnuli by ste Mbappého do nominácie, ale neumožnili mu to následne vyhrať? Píšte do komentárov. Aby som nevyznel nejak neúctivo k spomínanej petici, ak budem rešpektovať túto zvláštnu filozofiu a Mbappé to proste vyhrať nemôže, tak by som sa určite rozhodoval len medzi trojicou. Kutrone, Delikt a fanárnut. Ku všetké úcte k Viniciusovi je to obrovský talent, ale v tejto sezóne neodohral v La Ligue prakticky nič a taký Sancho to v tejto druhej polovici roku váli neskutočne. No ale ani taký Klaivert to v Ríme až tak neduchci. Prvá polovica v Ajaxe OK, ale po prestupe žiadna sláva. No ale rozoberať, kto tam mal alebo nemal byť, už ani nechcem. Rozhodnúť nejak musím, no a keďže by sme to mali robiť na základe kalendárneho roku, tak by som to dal Trentovi. Delik je síce obrovského pora Ajaxu a aj kapitán, no Arnold hráva najťažšiu súťaž na svete, ako prvá voľba na pravom Bekovi sa dostal až do finále Ligy majstrov, kde čelil najlepším hráčom planéty, rovnako tak im čelí v Premier League. Delikt je v tomto smere ešte neskúsený a to pre mňa zohráva kľúčovú voľbu pri rozhodovaní. Takže, ak by to mal niekto z tejto petice vyhrať, myslím si, že by to mal byť práve obranca Liverpoolu. Kto by mal túto cenu Získe tohto roku podľa vás? Píšte do komentárov. Ako sme však mohli vidieť, na rôznych príkladoch z minulosti, získ Golden Boya vám rozhodne negarantuje rozprávkovú kariéru, taký Ronaldo túto cenu ani nevyhral. Títo stále len talentovaní hráči dosť často vyhoria, či už vplyvom zranení, alebo im to proste všetko preráste cez hlavu. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalšom videu. Ak sa ti video páčilo, daj nám like, hoď tam odber a keď sa chceš účastniť hlasovačiek o videa, byť súčasťou ankiet alebo malem chceš sledovať viac, čekuj môj Instagram. Hovorím ti, servus. No.